Dovolte, aby som v tejto chvíli oficiálne otvoril už 26. ročník najväčšieho železničného nostalgického podujatia Rendes 2026. Ďakujeme veľmi pekne pánovi generálnemu riaditeľovi za otvorenie Rendesu. Výnimočná párna mašinka, náš historický 130-ročný rušeň 310-433, prezývaný Žovka. Privítajme ho potleskom. 130 rokov v službe, ako môžete vidieť aj na symbolickej výzdobe. Je to párny tendrový rušeň na mokrú paru a bol vyrobený v roku 1896 v Budapešti. Tento rok premáva už 130 rokov a môžeme povedať, že išlo o vôbec prvý historický exponát vo vtedy vznikajúcom múzeumno-dokumentačnom centre východnej dráhy ČSD, neskôr súčasného železničného múzea. Tak skúsme zapískať nám možno. Predvádza sa nám 130 rokov stará párna mašinka, stále živá, prevádzky schopná. Pôvodne bola určená na miestne železnice, neskôr na staničné a vytrajenské posuny. Mašinka sa nám prestaví pomaličky a my budeme očakávať, ktorý ďalší zaujímavý stroj k nám príde ako ďalší. Odchádza 130-ročná párna mašinka Žovka. Tak už prichádza ďalší prevádzky schopný krásny exponát, rušeň 556 036 na našu točňu. Tak tento krásny rušeň poznáte mnohí pod prezývkou Štoker. Bol vyrobený v roku 1952 v lokomotívke Škoda Plzeň. Je to nákladný párny rušeň na prehriatú paru s najvyššou rýchlosťou 80 km za hodinu. Je to naozaj obrovský párny rušeň. Teraz nám predvedie na bočník, možno, že nám aj zapíska. Svoje kilometre jazdil napríklad v Prahe, neskôr Depák, Žilina, Košice, Nové Zámky, Prešov, nakoniec v Trenčianskej Teplej
A je to konkrétne ten rušeň, ktorý 17. októbra 1980 odviezol na trati Bratislava, Filiálka, Galanta, Trnava, Leopoldov posledný vlak ťahaný párnym rušeň na území Slovenska. Kým tento rušeň oficiálne ukončil 132-ročnú prevádzku párnych rušňov na Slovensku. Práca začala v roku 1848, takže práve tento rušeň, Štoker 256-036, bol tým posledným, ktorý ešte z vtedy fungujúcej stanice Bratislava Filiálka. Ďakujeme ti veľmi pekne, Štoker. Pozdravujeme spolok výhradne Vrútky. Zatleskajme. Vrútočania sa dobre odprezentovali u nás. Natočňu prichádza maďarský rušeň 424 od... Rušne svoje rady 424. Konkrétne tento rušeň bol už teraz vybraný ako zbierkový predmet železničnej nostalgie. Dlhé roky ho prevádzkovala spoločnosť Máv Nostalgia v súčasnosti patričnej organizácii Máv Revenue. Zaujímavé je, pestrofarebný 477013 Papagaj. Práve kvôli krásnemu pestrému sfarbeniu dostal svoju prezývku. Rušeň 477013 Papagaj prišiel k nám z Popradu. Rušeň bol vyrobený v roku 1951, celkovo bolo vyrobený 60, takže tu sa vám jeden z týchto 60 prevádza. Prišiel do Bratislavy z Popradu a zaujímavosťou je, že mal celo schválovaný kotol ako prvý svojho radu. Na Slovensku boli prevádzkované predovšetkým rušne Papagaj v Bratislave, Leopoldove, Zvolene a vo Vrútkach. Konkrétne tento rušeň jazdil až do roku 1977, čo je pomerne dlho, keď si to predstavíme. Do zbierok bol získaný začiatkom 80. rokov. A od roku 1999 až do roku 2008 bol opravovaný, kedy ho vrátili do prevádzky dobrovoľníci z klubu železničných historických vozidiel Poprad. Takže sa nám predvádza ešte raz rušeň 477013 Papagaj z Popradu. Ďakujeme veľmi pekne. Rušeň bol určený pôvodne špeciálne pre ťažkú prínesu regionálnu. Mali sme tu teda rušeň Štoker, 130-ročnú žobku, Papagaj, rušeň 424 z Maďarska. Tak a teraz veľký pozor, pretože na točňu pomaličky vchádza náš špeciálny hosť. Ale dáme mu priestor aj bez slov. Pozrime si ho v tichosti a potom si niečo povieme. Ma bolia ruky.
uši majú uschnené. Tak mnohí znalci alebo fanúšikovia už vedia, blíži sa natočňu rušeň Zelený Anton, vyzdobený ihličím a chvojkami. A náš oslávenec dnešný, neviem, či ste všetci vedeli, prichádza natočňu Zelený Anton. Vitaj, 486 007, špeciálne vyzdobený nielen kvôli svojmu dnešnému sviatku, meninovému, ale aj kvôli tomu, že oslavuje 90 rokov prevádzky. Nie je divo, že si dáva na čas, aby sme si ho vychutnali. Na točňu ešte raz prichádza meninový oslávenec a tiež narodeninový 90-ročný rušeň 486 007 Zelený Anton. Je to jeden z najvzácnejších a najvýznamnejších rušňov funkčných, prevádzkyschopných v Európe. Oproti ostatným je to rýchlikový párny rušeň. Bol vyvinutý špeciálne na ťažké osobné rýchlikové vlaky. To znamená veľa osobných rozmerov. Jeho približný výkon je 2250 konských síl. Na párny rušeň veľmi obdivuhodné číslo. Predstavuje jeden z najsilnejších strojov. A jeho maximálna rýchlosť bola 110 km za hodinu pri zaťažení. Okrem tohto rušňa sa zachoval ešte jeden o číslo väčší, teda 008. Tento má číslo 007, ale 008 nie je prevádzky schopná. Tento rušeň Zelený Anton 486 007 je jediný. Vidíte, že zaberá naozaj na centimetr presne celú točňu. Ešte raz spomeňme, že oslavuje meniny a okrem toho aj 90. výročie svojej prevádzky. Vítaj Zelený Anton, aj nám zapískaj. Áno, zapieskajme kľudne dvojitému oslavencovi. Vidíme aj symbolické vyzdobenie na čele rušňa vetvičkami. Až v 80. rokoch bol prevedený ako zbierkový predmet a je zverený do starostlivosti spolku Výhradné vrútky, ktorých tiež vítame u nás v Bratislave. Len tá kotlová časť z neho slúžila, bol zrušený, neprevádzkovaný a v podstate obnovený z ničoho po dlhých rokoch do takéhoto krásneho stavu. Jediný zachovaný kus. Na točni sa nám predvádzal rušeň 486 007 Zelený Anton. Po odstavení si samozrejme aj všetky rušne môžete neskôr prezrieť v kolajsku, opýtať sa personálu nejaké zaujímavé otázky, napríklad na číslovanie. Čo ktoré číslo znamená? Ďakujeme spolku Výhradné vrútky za prezentáciu rušňa a za to, že prišli k nám do Bratislavy. Ešte raz pripomeniem, Zelený Anton je meninový oslávenec a súčasne oslavuje 90 rokov a na točňu pomaly vchádza a približuje sa k nej tzv. 331, rušeň 331 059, ktorý k nám prišiel z Českej republiky pod záštitou Múzea starých strojů Žamberk. Vítajte, kolegovia z Českej republiky. Sme veľmi radi, že ste prišli takú ďalekú cestu.
prichádza párny rušeň 331059, známy ako Uhranka, Maďarka alebo aj Marka. Tento rušeň vyrobila budapešťanská lokomotívka v roku 1950. Je to dvojvalcový a tendrový rušeň. To znamená, ak ste si mohli všimnúť, tie veľké rušne mašinky za sebou vozili ešte vozeň z uhlín. Toto je tendrový rušeň, to znamená, svoj tender má integrovaný v konštrukcii. Môžete si všimnúť, že za kabínou má uhlie nasypané, takže nevezí za sebou navyše vozeň. Uhranka k nám prišla vďaka dobrovoľníkom a kolegom z Múzea starých strojov Žamberk, veľmi krásne oblečených, ktorí budú veľmi radi, keď sa prídete opýtať na ich mašinku. Veľmi radi vám odpovedia na nejaké otázky, lebo tento typ rušňa sme vydali aj v Bratislave, približne do roku 2012. Ale momentálne žiaľ tento rušeň 331 z Bratislavy nie je pre nás schopný, preto k nám prišiel jeho kolega až z Českej republiky. Na točňu vchádza ďalší unikát. Rušeň 431032, ventilovka. Vidíme, že opäť rušeň inej konštrukcie, ktorý nemá za sebou tender s uhlím. Je to opäť tendrový rušeň, ktorý priviezlo takisto ako predchádzajúcu uhranku Múzeum starých strojov Žamberk. Možno sa opýtate na tú prezývku ventilovka. Svoju prezývku dostal podľa atypického ventilového rozvodu pary. Rozvod pary bol atypický s názvom Lenz, čo bolo veľmi pokrokové riešenie na vtedajšiu dobu. Pôvodne jazdil iba v Rakúsku a Nemecku, neskôr aj pre československé dráhy. Je to rušeň s adaptovanou identitou. Takže ventilovka z Múzea starých strojov a Žamberk. A kolegovia vám ochotne veľmi radi prídu porozprávať všetko zaujímavé o týchto rušňoch, aj o uhranke, aj o ventilovke. Keď zíde stočne, môžete sa u nich zastaviť, pozrieť sa, ako konkrétne rušeň vyzerá, čo sú jeho zaujímavosti, prípadne sa spýtať na spolok samotný. Ventilovka. A tak ako predchádzajúci rušeň uhranka, oba sú tenderové, teda nevozia za sebou vozeň s uhlím, ale tender na uhlie majú priamo integrovaný vo svojej konštrukcii. Tento rušeň ventilovka je typický svojim zvláštnym riešením ventilového rozvodu pary systému Lenz. Ďakujeme veľmi pekne kolegom zo Žamberka. No a pokračujeme ďalej v našej prehliadke rušňov. Tentokrát domácim zastúpením. Bratislavský rušeň 555 3008 Mazutka. Privítajme Mazutku na točni. Je to domáci predstaviteľ klubu priateľov histórie železničnej dopravy, ktorý sa o tento rušeň stará v Bratislave a jeho domovským depom je práve Bratislava Východ. Časť toho medzi podujatiami môžete vidieť odstavený práve tu v tomto areáli. Je prerobený na mazut. Vyrobený bol v roku 1943. Zaujímavosťou je,
že ako prvýkrát sa objavil tento parádne predstavenie. Na Slovensku sa tento rušeň objavil prvýkrát ako poistný na československý štátny král po druhej svetovej vojne. A v roku 1964 bol prekonštruovaný na mazutové vykurovanie. Pôvodne ide o radu DF-52 až v Československu prečíslovanú na rušení 555, ktorý by sa počká 3008. Konkrétne od rokov 1999 až 2011 ho dobrovoľníci rekonštruovali do stavu, v ktorom ho vidíte dnes. Viac ako 10 rokov rekonštrukcie, výsledkom čoho je tento unikát. Ďakujeme veľmi pekne. Klub priateľov histórie železničnej dopravy z Bratislavy. A ich rušeň Mazutka. Pôvodne na Československu svoj rušeň spoločnosti železničná spoločnosť Cargo Slovakia, ktorá je partnerom tohto podujatia a ktorá priviezla na toto podujatie jeden zo svojich najnovších prírastkov v nákladnej železničnej doprave. Nový rušeň radu 742. V podstate celkom nový. Dôležité povedať, že aj moderné rušne majú u nás zastúpenie. Konštrukcia tohto rušne je zaujímavým príbehom spolupráce česko-slovensko-chorvátskej, výsledkom čoho je nová rada 742. Mnohí si určite pamätajú pôvodné 742 dízlové rušne ešte z čias ČSD. Prezývkou Kocúr, toto sú nástupnícke legendy. Ďakujeme veľmi pekne 742. Železničná spoločnosť Cargo Slovakia plošne obnovuje svoj vozidlový park. Sergej P679 1312. Tak prichádza nám rušeň z roku 1971, vyrobený v bývalom Sovietskom zväze. Je to výkonný traktový motorový rušeň s prezývkou Sergej. Zaujímavosťou je, že boli vyrábané okrem bežného rozchodu spojajníc aj na tzv. Široký rozchod používaný v súčasnosti na Ukrajine napríklad, alebo na tratiach bývalého Sovietskeho zväzu. Skús nám zatrúbiť Sergej ešte. Tieto rušne boli nasadzované najmä na diaľkovú nákladnú dopravu až do momentu zmeny cien nafty na trhu Muzejno-dokumentačného centra najprv východnej dráhy a potom železníc Slovenskej republiky. Bol krátko aj v Múzeu dopravy. Rušeň sa stará od
Nový horvátsky železničný spolok. Tak a trošku osvieženia do nadchádzajúcich letných dní a vitamínov. Prichádza motorový rušeň Pomaranč z roku 1963. Rušeň T678012. Zaujímavosťou je, že konštrukcia tohto rušňa vznikla čiastočne prepracovaním motorových rušňov pre Argentínu, bola ním inšpirovaná. Je to skriňový rušeň s dvomi stanovišťami rušňovodiča, motorový. A krásne vytočený motor. Ešte nám zatrúb do toho trošku. Rušne pôsobili okolo Slovena a Popradu, napríklad aj v depách Praha, Libeň, Plzeň, Cheb, Olomouc. Neskôr boli všetky dislokované na Slovensko, do Slovena, Spišskej Novej Vsi, Prešova, Popradu a Luženici. Zaujímavé je, že tieto historické rušne ukončili postupne svoju prevádzku až v roku 1997. Celková váha rušňa v službe je 111 tón. Pôvodne inak tento rušeň začínal vo Zvolene v roku 1963 a je to v podstate posledný zástupca radu Pomarančov na Slovensku funkčný, prevádzky schopný. Do prevádzky schopného a vystavovateľného stavu podali pri príležitosti 150 rokov železníc na Slovensku v roku 1998. A prichádza ďalší historický exponát, rušeň T4660254. Najrozšírenejšou prezývkou tohto rušňa je názov Pilštik. Je to jeden z posledných prevádzky schopných pamätníkov Slovenskej rušňovej a konštrukčnej školy z Martina. Prezývku má teda podľa označenia, licenčného označenia francúzskych motorov Pilštik, píše sa Pilštik. Vítaj Pilštik, zatrúb nám trošku. Vyrobený bol, ešte stále to dokáže, vyrobený bol v turčianskych strojárnách Martine. Celkovo bolo vyrobených vyše 300 kusov týchto rušňov. Tento konkrétny pochádza z roku 1979. Zaujímavé je, že do nich boli posádzané ľahšie francúzske motory, pretože motory domácej výroby boli príliš ťažké. Postupne po vyrazovaní boli tieto rušne masívne využívané aj na rekonštrukcie a modernizácie. No a trošku slnečko svieti, ale stále sa nám trochu zmráka, sa nám trochu mračí. A na točňu prichádza mašinka zamračená. T4782011, prezývaná zamračená, alebo Berta či Bardotka, práve inšpirovaná vzhľadom herečky Bridget Bardot. Môžeme sa dovtípiť, ktorou časťou. Ide o legendárnu mašinku, jedna z najvyužívanejších, najvydarenejších sérií traťových rušňov z produkcie ČKD Praha. Vyrobený bol v roku 1969 a viac ako 27 rokov slúžil v jednom regióne. Jeho domovom bolo lokomotívny depo Olomouc, Šumperk. Celkovo má 1500 konských síl, maximálku 100 km/h.
z pravidelnej prevádzky bol vyradený až v roku 2015, po 46 rokoch prevádzky. Rušenie v súčasnosti deponovaný vo Vrútkach a patril k najvyťaženejším a najspoľahlivejším traťovým motorovým rušňom. Ďakujeme Bardotke Zamračenej. Prichádza okuliarník 750-182. Vítaj okuliarník zo spolku Výhrevne Vrútky v krásnom modro-žltom prevedení náteru hokejko alebo hokejkami inšpirovaným. V súčasnosti sa o neho stará spolok Výhrevne Vrútky, ktorý ho aktívne prevádzkuje. Ale do tohto stavu ho prinietali dobrovoľníci. Prešiel možná v roku 2024, nie až to dávno. Slúži ako plnohodnotný prevádzky exponát na historických jazdách po celom Slovensku. Výkon je približne 1800 konských síl. Môžeš nám ešte zatrúbiť, okuliarník. Vítaj. Maximálna rýchlosť 100 km za hodinu, hmotnosť 74 tón. Farebná kombinácia, aby sme sa mali možnosť pokochať aj historickým exponátom, motorovým, aj elektrickým, ktorý momentálne nemá šťavu, keďže depo nie je zatrelované. Vítame rosničku vpredu a za ním historickú laminátku. Rosnička v súčasnosti v starostlivosti dobrovoľníkov Albatros Klub Bratislava, nároční rušňovodiči Dominik a Marek, ahojte. Rosnička samozrejme kvôli charakteristickému náteru. Prvý prototypový kus, ktorý slúžil v Bratislave. No a za ňou rušeň laminátka v historickom nátere spoločnosti železničná spoločnosť Cargo Slovakia. Takto sa nám naraz previedli nové exponáty. Zaujímavé je, že oba historické a súčasne oba plne prevádzky schopné a súčasne stále historické aj prevádzkové služby. Zaujímavosťou je, že zelený rušeň rosnička, ktorý strávil celý svoj prevádzkový život jednou depe, síce v Bratislave. Je to prototypový rušeň, bol vyrobený v roku 1961. Lokomotívke ČKV Praha, závod Sokolov. Rušeň bol akousi odpoveďou na potrebu vývinu novej konštrukčnej rady posunovacích rušňov, čo bola jeho primárna úloha, takisto vozba malých vlakov. Rosnička má stále čo povedať, ďakujeme chalanom, v súčasnosti sa o ňu starajú Albatros Klub Bratislava a priviezla k nám aj krásny exponát, stále prevádzky schopný rušeň železničnej spoločnosti Cargo Slovakia, laminátka. Laminátka prezývka podľa materiálu, z ktorého je prevažne vyrobená, teda z laminátu. Tak tu máme ďalšie zaujímavé konštrukcie. Prichádza k nám Hektor, klubu železničnej nostalgie Bratislava Východ a za ním legendárna Gorilla 350. Môžeme si povedať, že elektrický rušeň Gorilla je historický
zástupcom. Motorový rušeň Hektor nám krásne zatrúbil. Elektrická mašinka bola vyrobená v roku 1975 v plzenskej Škodovke. Hlavne slúžila na vozbu Bratislava-Praha, Bratislava-Košice. Bola pridelená do rušňového depa Bratislava Hlavné. No a ťahajú nákladný rušeň T458 1079 Hektor. Oficiálne ide o zachránený rušeň pre múzejné účely, takže priamo z prevádzky sa tento rušeň Gorila dostal do prevádzky historickej. Aktuálne je jedna z hlavných hviezd 350 tohto ročného Rendezu. Je najvyššia rýchlosť je 160 km v hodine, výkon 4 MW, hmotnosť 89,5 tony. Celkovo bolo vyrobených 20 kusov Goril alebo 350-iek. Perder, encontrar, lambando estarei.